gro, aj jak u siláži, tak aj u zrnových kukuríc tvorí značka DeKalb. Je nás schopný dať v týchto zlých podmienkach, tak je schopný tých 8-9 tón v pohode ešte dať. Tá hrozba toho globálneho oteplovania a tých výkyvov extrémov počasia, že príde rok buď mokrý alebo suchý, s tým sa človek musí, tie poľnohospodári sa s tým musia zmieriť. Klimatológovia hovoria, že tie extrémy môžeme každý rok čakať, čiže musí sa človek k tomu prispôsobiť. Jedine tou správnou agrotechnikou a výberom správneho hybrida, ktorý znáša vlastne tieto extrémne podmienky. Není problém u DeKalba aj v týchto extrémnych podmienkach, záleží samozrejme, že od parcely a tak ďalej. Okolo 11,5 tón do 12 tón už v suchom zeme. Na DeKalb sa určite môžeme spoľahnúť, pretože fakt tie kukurice, tie hybridy sú prispôsobivé práve tým extrémnym podmienkam, ktoré vlastne už dlhšiu dobu pretrvávajú.